najviac kamarátiš zo šatní Slovana, s kým chodíš von? Tak s veľmi hráčov sme veľa spolu, určite s Beriom sme veľa, aj s Šťastným, Starosta, Nedorost tiež veľa. Tak všetcím tak dosť. Čo sa týka tvojej slovenčiny, pekne vieš rozprávať po slovensky? Čo je pre teba ťažšie, rozprávať alebo písať? Neviem, ak už dobre hovorím, ale myslím, že je težšie písať, pretože som dnes to učil vo škole. Ale dobre vieš rozprávať po slovensky. Čo ti robí najviac problémy? Tak stále niečo, nejaká slova alebo črka, nejak sa to povie, letter. Písmena, ja, stále je niečo nie je v poriadku. Potom sa chalani sa smijú. Ale tak fančkujeme. Dobre, to je. Tvoj najpamätnejší hokejový moment? Určite z repre, keď sme sa dvakrát kvalifikovali na olympiádu a potom tam na olympiádi, tá prvá výhra proti Slovakom a osobný dva góly proti Rusku. Super. Najkrajší gól, aký si kedy dal? Alebo najpamätnejší? Ja myslím, že ten moment na olympiáde proti Rusku, keď som dal 2 góly na zápase, to bolo najpamätnejšie, jak sa povedá. Dobre, super. Čo ťa vie najviac na hokeji nahnevať? Neviem, teraz momentálne rozchod sa tu KHL. Hej, vieme. Ktorému brankárovi v KHL sa najťažšie dávajú góly? Je tam veľa dobrých brankárov, ale ajde Barry Brast. Takže si rád, že ho máme v Moskve. No, určite. Ktorý klub v NHL máš najradšej? Určite fandím LA Kingsom, tam hrá jediný Slovinec Kopitar a rád pozerám aj Chicago alebo Dallas. Áno. Čo hovoríš na svoj prvý hat-trick v KHL? No to bolo super, neviem. Ešte nie som dal hat-tricka u svojej profesionálnej kariéry u seniorích a bolo to super moment, že sa mi to podarilo. Super, dúfam, že dáš ešte veľa takých. No určite, ja. Hej. Prečo nosíš číslo 14 na drese? Neviem, to už mám dlho, myslím, že to som v juniorech začínal nosiť, pretože som fandil Arsenalu a tam hral Thierry Henry. A to sa začínalo tak a ešte teraz mám 14.